Zdravíčko ľudkovia, v dnešnom videu si ideme pozrieť One Punch Man. Tretia tá časť. Tretia epizóda, tretí séria. 彼はリミッターが外れていた。どんなに努力を重ねても生物の成長には制限が設けられている。強力すぎる力は持ち主に負担がかかり不具合を生じさせる。あるいは品性を失った怪人のように暴走を起こすこともある。だから個々の生物は生存目的や理性を失わない範囲内でしか成長できないように神に設計されている。それがリミッターだ。だが彼は違った。Strašne sa teším na tretiu sériu, pretože áno, bude to o Garovi pravdepodobne celé, takže bude to strašne úžasné. 平凡な生活、何の素質も持たないただの一般人。それが努力のみで限界の扉をこじ開け、リミッターを破壊した。最強対最強アニメ「ワンパンマン」第3期制作進行中。Teším sa na to. Kto náhodou nevie o One Punch Man, o čom je One Punch Man, tak je to o super silnom chlapíkovi v tom žltom obleku. Nie som to, ale ten akurát druhý, ktorý bol tu na konci. Bol potom toto chlapíkovi a bojuje s monštrami, ktoré sú monštra a ničia mesta. Je to na vymyslenej planéte, myslím, lebo hej, je to spojený, celý svet je spojený v jednom kontinente, na ktorom sú mesta ABC až po Z a tento chlapík bojuje proti ním, plus majú asociáciu hrdinov a tak ďalej a tak ďalej. Je to cool hrdinský príbeh. A to je jediné anime, ktoré som videl, takže cool anime. Odporúčam, je to dosť, áno, veľa sa tam bije a tak ďalej. Takže ak sa vám reakcia páčila, ak sa vám páči aj One Punch Man, dajte like, odber, napíšte, že sa mi páči One Punch Man a vidíme sa na budúce. Môžete si pozrieť hlavný kanál.